Skupina Profil si drží svoju popularitu na slovenskej hudobnej scéne už viac ako 4 desaťročia. Od svojho vzniku v roku 1974 vydali veľké množstvo albumov s ľudovými pesničkami vo vlastnej úprave, s vlastnými skladbami a vianočnými koledami. Majú za sebou veľa televíznych vystúpení, rozhlasových relácií a živých koncertov. Skupina Profil sa teší veľkej podpore fanúšikov na Slovensku i v Čechách a tiež v zahraničí, všade tam, kde žijú Slováci a Česi. A jednou z najžiadanejších pesničiek na želanie od Profilu je rybárska hymna, ktorej názov skúste uhádnuť. Vážení priatelia, keď som sa pred X rokmi narodila, ani som len netušila, že niekde už 10 rokov vyhráva nejaká kapela Profil, ktorú ja o ďalších 30 budem uvádzať tuto na tomto pódiu. A predstavte si, stalo sa. Ten život je neuveriteľný a ja som veľmi šťastná, že mám tú česť. Vieme, ako sa volá tá rybárska hymna, ktorú chlapci hrajú? Počujem iba bri. Ej, rybky, rybičky, výborne. A viete, čo vám poviem? Že toto je asi jediná hymna, pri ktorej netreba stať takto v pozore. Ale pri nej je povolené aj tancovať. Skupina Profil pre vás.